Vítajte od nového videa a dneska to bude taký väčší speedrun, lebo budeme otvárať 300 seedpackov. Toto čo má byť? To si nevšimajte. Nenačítala sa mi kartenka, ale dneska to bude speedrun, lebo toto si dám, toto. I like it. Dneska to bude speedrun, lebo dneska budeme otvárať 300 speedpackov. Ocino mi dovolil len 20 minút na otváranie, tak dneska tak si otvoríme teda tých 300 seedpackov. Som poctivo toto otváral, teda grandil na dnešné video a ja vám ukážem, že čo som našetril. Dáme si takto. A mám aj pre vás súťaž. Môžete vyhrať jedného sprigana zadarmo, keď ma stretnete na proste na publiku. Tak, otvárame. Hádam nám padne toto. Hádam nám padne Princess Strom. V tomto videu budem trochu tichší. V tomto videu budem trochu tichší, lebo nemám dosť času, takže ideme otvárať. Toto je speedrun, takže nebudem rozprávať. A toto je podľa mňa najväčší opening. Toto je podľa mňa najväčší opening na Slovensku, lebo to je 362 seedpackov. Hádam ste ma počuli? Je to 362 seedpackov. Už máme za sebou 30 seedpackov. 32 seedpackov. 33 otvorených už. Ešte som zabudol niečo urobiť. Môžeme pokračovať. Šťastie sa postavím na Princess Strom. Otvoril som jeden seedpack a padla mi.
som laker jak hovado. Nič. Škoda. Nepadlo nám. Idem úplne hore na ňu. Hádam nám páči. Toto bude pre vás trošku nepríjemné, lebo idem pozrieť, že či sa natáča. Naozaj sa mi to vyplo. Je toto normálne? Nie, mne sa vypol Grow Garden, nevadí. Tak. Nie. Natáčame. Som sa strašne vyplačil, že natáčam. Chvála Bohu, toto si to dáme. Servery. Prepáčte mi za to. Nechcel som. Prepáčte mi to strašne, ale omylom som to vypol. Načíta sa nám to. Tak toto budem mať, že či sa mi natáča. No. Ozaj. Hudba není. Ideme teda otvárať ďalej. Keď to teda nestihneme, tak to rozdelíme toto video na dve časti. Tak rozdelíme toto video na dve časti, dobre? To môže byť dobre, keď nestihneme. Ináč už štvrtinka je za nami, už máme za chvíľku len 300 seedpackov. I like it. Zatiaľ žiadna Princess Throne. Predtým mi padla z prvého sweetpacku, ale nevadí. Keď som proste mal jeden nadbytočný, tak som ho rolol. A čo sa stalo? Padla mi Princess. Ale neviem, či ma počujete cez to, keď sa otvára, alebo neviem, či je to počuť, či to počujete. Teda ja sa vôbec nepočujem, lebo fakt, akože mám nové sluchátka aj s mikrofónom. Oh my god, napadla Princess Throne, prvá Princess Throne, jo. Dobre, zatiaľ prvá. A ináč, keď chcete vyhrať nejakú špeciálnu výhru, tak keď ma tiež stretnete, tak si môžete vybrať Sprigana alebo jeden Quintillion, ale neviem, či už neodstránili giftovanie peňazí v tých tradoch. Ale akože ja som laker, ja mám dve Princess Throne a vlastne ešte mám 300 seedpackov, takže hádam sa vám to bude páčiť, lebo toto bude 20 minútové video. Máme za sebou. Máme 9 minút za sebou. Keď tu budem niečo hovoriť viackrát, tak mi to prepáčte.
prípadne Princess Tron, tak kričte, aj keď vás neupočujem. Dobre? Lebo teraz sa nepozerám na monitor. Flare Daisy. Nevadí. Glimmer. Ten... tu bola ďalšia, akože naozaj. Keď ste počuli tu krucenie do stolíka, tak to som bol ja. Ale asi to nebudete počuť, lebo mám nový mikrofón. Poseidon, pointka. Nice. Kde je tá fejrina, musím ho teda zobrať, lebo akože to je otravné, že mi tu furt niečo píše, že approved. Zatiaľ budeme otvárať aj seedpacky. Čo ja viem? Neviem, jak vyzerá tá mutácia, lebo tento event ma vôbec nezaujíma. Pozrieme, čo je v stoku. Ale potom mi napíšte že do komentárov, že jak mám napísať vlastne fit NPC to unlock. Neviem, ale potom mi napíšte do komentárov. Prosím vás, lebo ja vôbec neviem, jak sa to robí. Keď tak si to zistím u ChatGPT. Grimroot. Nepozerám sa. Čo to je? Flare Daisy. Duckspuff. Flare Daisy. Akože naozaj, hneď tuto bola. Mangstone, alebo jak sa to volá, neviem ani. Duskpuff. Flower Daisy. Flower Daisy. Ale ináč. Akože naozaj, tuto. Ale ináč, ja mám 12 Elder Strawberry, lebo som bol na tom najlepšom Admin Abuse. 13 minútiek za sebou. Idem pozrieť, koľko sme otvorili. Asi to rozdelíme na dve časti. Akože naozaj. Asi to rozdelíme, to už som hovoril, bože môj, ja debil. Tak ale tá Princess Tron spadá z každých 100 seedpackov. Garantovane tak. To je super. Mám 300, tak budem mať 3. Tá hudba je taká... Vlastne neznášam tú hudbu základnú. Vlastne najradšej by som vymazal hudbu a dal by som tu niečo radšej iné. Keby som bol Jandol.
teraz sa nebudem dívať, otočím si stoličku. Flower Daisy. Super. Tak idem pozrieť do seed shopu. Flower Daisy. Ale oh my god. Naozaj takto na natáčanie. Elder Strawberry. Nice. Mám ďalšiu, 13. A v ďalšom videu tu Elder Strawberry toto zasadíme aj. Akože naozaj, už 4-krát som tu videl. Tým Quampin, to čo hovorí, tak tam hádam. To je takéto? To je krílik. Ale ja už tu mám dve Elder Strawberry, lebo boli v stoku, keď som nenakázal. Keď som toto bol, keď som grandil tie seedpacky, tieto, ktoré otvárame teraz, tak tam boli dve Elder Strawberry seed v stoku. Nie naraz, ale proste som volal s kamarátom, on sa odpojil z hovoru a vybol to, on teda nevybol, on proste išiel niekde na 5 minutiek a potom bol listok a tam bola Elder Strawberry a on sa vrátil a už tam nebola. Nechcel by som byť ten kamarát môj. No už nám padne nejaká tá princestrona. Počkaj, ja mám 224 ešte. To je dosť veľa ešte. Tak tam bolo, nepozeral som sa, lebo pozeral som si niečo. Čo nám padlo? Hádam, to nebola princestron. Prosím. Jandal. Princestron. Nie, daj mi už ďalšiu. Teraz mi moc nepadá. Akože. Brimroot. Ja tých seedov budem mať strašne veľa. I like it. Tam som ho videl. Videli ste ho aj vy? Na chvíľku tam prebírka. Kde je zase tamta? Vila. Nič nepadá. Todej. To čo, brblajú? Tak nebrblam ani ja. Tungsten. Duskpath. Poseidon plant. Duskpath.
ale toto NPCčko vám resetne celé peniaze, nedávajte, proste, neviem, či to resetne, ale podľa mňa to resetne všetky peniaze, lebo kúkal som youtubera, alebo youtuberku, neviem. A on proste urobila to, alebo urobil a zmazalo jej to všetky peniaze. Ona mala viac ako potrebovala, a potom mala 0. Ďalšia! Jo, máme ďalšiu. A teraz musí padnúť ďalšia, prosím. Škoda. Keby padlo, tak to by bolo proste zabité úplne. Úplne zabité. Aha, ako ma mal nakrmiť? Čo mu musím dať veľa peňazí? Alebo čo? Musím splniť toto? Aby som si odomkol tamto? Na food? Akože ďalšia? Tuto bola šťastie, ako hovoril. Mám. Akože naozaj. Toto všetko, čo otváram, je 24 hodín hrania, čistého hrania. Toto, čo otváram. Áno, 24 čistého hrania. No. Tak toto video rozdelíme na dve časti, lebo ešte máme 174 seedpackov a už točím 22 minút. Otvorím posledné 4 seedpacky a budem sa s vami lúčiť. Tak, toto bol posledný seedpack. Ja proste musím otvárať furt tie seedpacky. Teraz keď ste niečo počuli, tak pardon, šťukol som si do mikrofónu. A tak toto video bude končiť. Tak čau!